Prosím ťa, môžeš s tým prestať? Čo je? No, nerad by som kvôli make-upu skončil niekde v priekope. A prosím ťa, ukludni sa. Veď sme na parkovisku. Nie, stoj. Stoj! Čo je? Kľud. Čo keby sme si to vymenili? Hm? Ty si to v pokoji dokončíš a ja nás živých doveziem do práce, okej? Okay? Poď. Keby si sa takto snažila, keď ideš so mnou von. Áno. No, áno, dobrý deň. Hej, hneď to skontrolujem. Moment. Čo robíš? Čo? Dobre. Čo? Áno, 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 šoferujem. Hej, ale som iba na parkovisku. Aha. No, tam máme ešte týždeň čas. Aha, super. Dobre. Aj vám pekný víkend. Stoj! Skoro si oškral susedovi nové auto. Pozri! Skoro. Skoro som vyhral loto.